na najkrajšom mieste na svete. Tam, kde sa obloha dotýkala snov a oblaky mali vôňu slobody, žilo dieťa menom Sen. Bol ľahučký ako pierko. Skákal z oblaku na oblak, smial sa, šantil a dni mu plynuli bezstarostne ako vietor. Raz vyrastiem, hovorieval s iskrou v očiach, a spoznám všetky svety. Jeho kamaráti rástli. Ich kroky boli istejšie, ich hlasy pevnejšie, len Sen zostával rovnaký. Najprv si to nevšímal. Smiech a hry s kamarátmi mu stačili. No jedného dňa, keď sa snažil vyskočiť tak vysoko ako kedysi, nohy ho zradili. Prečo som taký slabý? Zašepkal sám sebe, keď si sadol na okraj oblaku. Poď sa hrať, volali ho kamaráti. Sen sa len usmial, no nešiel. Prvýkrát ho hry nelákali. Každým dňom bol ťažší a čoraz slabší. Túžba rásť ho bolela. Chcel ísť ďalej, no nevládal. Vtedy sa obloha rozostúpila. Z ticha neba vystúpil posol. Bol vysoký, odetý v bielom, pokojný a v ruke niesol veľký batoh. Hľadám Sen, povedal mäkkým hlasom. To som ja, ozval sa nesmelo Sen. Posol si k nemu kľakol. Vieš, prečo som prišiel? Chcem ti pomôcť, aby si ďalej rástol. Sen sklonil hlavu. Možno nie som dosť dobrý, aby som rástol. Posol sa usmiel. Nie, raz budeš. Len si ešte nejedol to, z čoho sny naozaj rastú. Z batohu vytiahol misku. Toto je vývar z vôle a práce, povedal. Nebude vždy chutiť sladko. Sen si opatrne odpil. Bolo to zvláštne, silné, hrejivé, výrazné. Každý deň sa posol vracal. Podával mu chlieb z trpezlivosti, dezerty z vytrvalosti a nápoje miešané z nezlomnej rozhodnosti a pevnej vôle. Keď Sen pochyboval, posol mu položil ruku na plece a láskavo povedal: Verím ti, zvládneš to. A tá dôvera chutila najviac zo všetkého. Sen rástol. Najprv nesmelo, potom istejšie. Jedného dňa si uvedomil, že už nestojí v oblakoch. Som iný, zašepkal prekvapene. Vyrástol si, povedal posol. Už nie si len sen, ale cieľ. Zrazu sa ocitol na zemi, pevnej, skutočnej. Stále sa hral, ale jeho hry boli o objavovaní a poznávaní. Spoznával nové svety. Šťastie, spokojnosť, zmysel, radosť, život. Ale jedného rána sa zobudil a posol tam už nebol. Namiesto neho pri ňom stála pravda. Nežne sa na ňo usmiala a povedala: Vieš, prečo si vyrástol? Je to preto, že niektorí ľudia pochopili, že sny nezaniknú sami od seba. Nezrúti ich osud, ani zlé okolnosti, ani nedostatok šťastia. Zanikajú potichu, v deň, keď sa človek rozhodne dobrú a dôležitú vec odsunúť na to známe niekedy neskôr. V okamihu, keď túžbu vymení za pohodlie a odvahu za výhovorky. A tak na konci cesty neľutuje to, čo nevyšlo. Ľutuje len to, čo mu prestal veriť skôr, než tomu dal šancu. Lebo sny sa plnia len tým, ktorí ich nenechajú hľadovať. Na konci života človeka neboli to, čo nevyšlo. Boli len to, čo mu nikdy nedal šancu. A Sen pochopil. Zhlboka sa nadýchol, pozrel sa okolo seba a všetko pochopil. Usmial sa. Už nebol cieľom. Bol realitou, lebo človek mu dal šancu vyrásť.